Akorát som počúvala jedného typka, ak hovorí, že každé ráno sa budí s pochybnosťami o sebe a že o sebe pochybuje. Tak ja v týchto momentoch zlyhania som dneska úplne o sebe pochybovala, lebo sa stala taká jedna vec, ktorú som celkom nerátala. A úplne som bola, že ty kokos, že čo keď toto nemá vôbec zmysel, že toto robím úplne zbytočne, že možno by som mala počúvať vlastne rády ľudí, ktorí mi hovorili už dávno, že sa mám na to vysrať a že toto nemám vôbec robiť a že proste mu von a nechaj to tak. A potom sa ale zároveň stali také krásne veci, že ste mi zrovna dnes, keď mám takúto náladu, nebudem hovoriť, že mnohí, ale pár z vás mi akorát dneska napísalo, že počúvali nejaké epizódy a čo im to dalo a tak a toto sa ma proste vždy strašne dotýka, som sa z toho strašne teším. A zároveň ma schválili do toho nejakého prvého klubu na YouTube, lebo som prekročila 500 subscriberov a čo to akože nič neznamenalo. Je to prvý veľký krok, takže aj z toho som sa veľmi potešila. Tak ešte 500 zlatička a budeme tam. Tak som si tiež spomenula na to, čo tu hovorí moja kamoška Kika Priecalová, že život je vždy v rovnováhe. Proste keď sa stane niečo, čo nie je úplne nice, tak sa zároveň dejú aj pekné veci a tento deň je toho asi takým príkladom, že tie váhy sa proste nejako vyrovnávajú a mne to dodáva silu sa nevzdať.